Takže môžete si nájsť Jeremiáš 31, 31 až 34. Jeremiáš 31, 31 až 34. Hľa, idú dni, hovorí Hospodin, že učiním s domom Izraelovým a s domom Júdovým novú zmluvu, nie takú zmluvu, ako som učinil s ich otcami toho dňa, ktorého som ich pojal za ruku, aby som ich vyviedol z egyptskej zeme, ktorú to moju zmluvu oni zrušili, hoci som sa ja bol stal ich manželom, hovorí Hospodin. Lebo toto je zmluva, ktorú učiním s domom Izraelovým po tých dňoch, hovorí Hospodin. Dám svoj zákon do ich vnútornosti, napíšem ho na ich srdce, budem ich Bohom, oni mi budú ľudom a už nebudú viacej učiť druh druha ani brat brata, hovoriac, poznajte Pána, lebo ma budú poznať všetci od najmenšieho z nich do najväčšieho, hovorí Hospodin, pretože odpustím ich neprávosť a na ich hriech viacej nespomeniem. Toto zasľúbenie patrí aj Izraelu. Im sa to ešte nenaplnilo, lebo odmietajú Mesiáša, Ježiša Krista. U nás sa to už naplnilo, pretože toto bolo vyliatie Ducha Svätého. Na tomto vidíte, že Boh hovorí Izraelu, že to nebude obnovenie Mojžišovej zmluvy, ale bude to úplne nová zmluva. Tak teraz povieme niečo, čo je ten sviatok, ktorý bol pred 10 dňami, teraz je Jom Kippur a potom budú aj sviatky stánkov, to sú tie jesenné sviatky. Ako som minule hovoril, že tie jarné sviatky sa všetky do bodky naplnili, z toho vyplýva, že pravdepodobne sa aj jesenné sviatky takto naplnia. Takže pred 10 dňami bol sviatok trúbenia, alebo Jom Kippur, alebo si daj nový rok. Židia to chápali, židovská tradícia tak, že vtedy bol zápis do knihy života a vtedy, keď bol človek zapísaný do tejto knihy, tak bol zachránený. Potom tam bola druhá kategória ľudí, to sú tí, ktorí sú povolaní na Boží hnev, tým sa nebudeme zaoberať, lebo aj taká kategória ľudí žije medzi nami. A potom je tretia kategória, teraz hovorím o Židoch, boli neutrálni, ktorí neboli zapísaní pri trúbení do knihy života, ale Boh im dával 10 dní na očisťovanie, aby sa pripravili, aby na 10. deň, to znamená na ten sviatok Jom Kippur, na sviatok zmierenia, kedy veľkňaz raz za rok vchádzal do svätyne, aby očistil všetky vedomé aj nevedomé hriechy za seba aj za ľud. A potom to, kto tedy sa takto neočistil, tak ďalší ten človek už nemal istotu, že bude zapísaný do knihy života a jednoducho takto to Židia chápali. Čo to znamená prorocky do našej situácie? Trúbenie znamená vytrhnutie. To bude druhý príchod Ježiša Krista, kedy budú vytrhnutí spravodliví, starozákonní aj novozákonní svätí. V Tesaloničanom je napísané, že príde s hlasom archaniela, s trúbou, zatrúbi. Ježiš ostane na polceste niekde, to znamená v oblakoch, a budú vytrhnutí len spravodliví svätí. Potom bude 10-ročné obdobie, do ktorého spadá aj to 7-ročné obdobie, 3,5 a 3,5 roka, kedy Antikrist postaví chrám. Prvé 3,5 roka to bude geniálny majster, manipulátor. Taký politik ešte nežije. Vidíte, ako je obtiažné dneska politicky ľudí zjednotiť, či už na našej scéne, alebo aj medzinárodnej, ale Antikrist bude tak geniálny mysliteľ s takou neuveriteľnou schopnosťou zjednotiť ľudí, že sa mu podarí zjednotiť celý svet a vybuduje chrám v Jeruzaleme, ale potom sa to všetko zvrhne a prehlási sa za Mesiáša. A tedy sa Židia vzbúria proti nemu. A toto geniálne vysvetľuje Derek Prince v tých svojich knihách. Preto vám odporúčam tieto knihy, ktoré som menoval v oznamoch. Kúpte si tieto knihy, čítajte ich, lebo tam dojdete k pochopeniu.
Po tomto veľkom súžení, ktoré bude tie 3,5 roka, bude ešte taký medzistav a bude tam určitá milosť a do tohto bude patriť aj Izrael. Teraz si prečítame niečo zo Zachariáša, to je predposledný prorok v Starom zákone. Zachariáš, 12. kapitola. Vlastne Zachariáš o tom hovorí, Derek Prince tam rozoberá 12. až 14. kapitolu a my si prečítame teraz Zachariáš 12, 9 až 11. A stane sa toho dňa, že budem hľadať, zahľadiť všetky tie národy, ktoré prídu na Jeruzalem. To znamená, bude to celosvetový vojenský ozbrojený konflikt, kedy všetky krajiny pôjdu zničiť Izrael. A vylejem na dom Dávidov a na obyvateľa Jeruzalema ducha milosti a pokorných prozieb, obrátia svoj zreteľ ku mne, ku tomu, ktorého prebodli, budú nariekať nad ním, ako niekto narieka nad svojim jediným, a budú horko žalostiť nad ním, ako žalosti niekto nad prvorodeným. Toho dňa bude veľký nárek v Jeruzaleme, ako bol nárek v Hadadrimona v doline Megidona. Je veľmi dôležité, aby ste si prečítali nejaké knižky aj o tomto, aby si dostal rozpoznanie. Viete, že to bude jeden megakonflikt a skončí to tak, že 2/3 Židov budú zabité, zostane len 1/3 Židov a nebude vojenský, ani politický, ani ekonomický žiadna nádej na záchranu. Nebude možné, Biblia o tomto hovorí, a vtedy zostúpi Ježiš Kristus na Olivovú horu. Do tohto momentu Ježiš bude bojovať len duchovne. Len duchovne. Ale v tomto momente zostúpi fyzicky. A nastanú nezvratné geologické, ale aj geografické, aj geopolitické zmeny. To tu teraz nemôžem všetko hovoriť, čo sa tam všetko udeje. Preto zoberte knihy od Dereka Princa, čítajte, on rozoberá Zachariáš 12:14. Toto musíš pochopiť vo svetle tohto, porozumieš aj tomu humbuku, čo je vo svete teraz. Áno? A Ježiš Kristus jednoducho zastane Židov a tu je napísané, že predtým vyleje ducha milosti a pokorných prozieb. Čiže Židia budú v totálne kritickej situácii. Antikrist bude útočiť na Jeruzalém. Viete, že ten zásah dovtedy bude nie atomovými zbraňami, ale bude to niečo také, ako to Derek Prince popisuje, že tie armády sa spiknú proti sebe, že akoby zmiatne rozum. To je dosť možné. Dneska by sme to že tam dajú nejaké psychologické zbranie. Áno, že pustia nejaký plyn. Napríklad dneska by sme to mohli takto povedať. Ako to bude, to necháme ako sa to bude udiať. Viete, čo ale zaujímavé? Že v nebi je o tomto už rozhodnuté. Tak toto bude jednoducho. Príde Ježiš Kristus a potom sa udeje to, čo som čítal doteraz. To znamená, že Ježiš do toho zasiahne a 13. kapitole Zachariáša verše 8-9 prečítam, stane sa po celej tejto zemi, hovorí Hospodin, že 2 čiastky z nej budú vyplienené a zomrú a 3. zostane ponechaná. To je o tých Židoch. 2/3 Židov budú zabité a viete, že ženy budú znásilnené, sprznené, hrozné vojenské masakre. Viete, aj keď je vojna, tak je určitý etický kódex. Aj vojaci, keď sa bijú navzájom, áno, ale keď zajmete napríklad civilov, tak musíte zachovávať určitý kódex, ktorý, keď ako by som to povedal, napríklad vojak, ktorý znásilnil ženu nejakú, bude na mieste odstrelený. Alebo keď Rusi sem padli v 68., nejaký vojak zastrelil omylom jedno dievča, a mama mu odpustila, lebo vedela, že ak by mu neodpustila, tak okamžite ho dajú na vojenský súd a do 5 minút mu dajú guľku do hlavy. To je etický kódex aj v barbarskej vojne. Tuto nebude platiť nič. To bude totálny masaker a tam vstúpi Ježiš Kristus. Tu je napísané, ale aj tú 3. uvediem do ohňa a prepálim ich. To je Božie slovo. Božie slovo je oheň, som vám hovoril. Tak, ako sa prepaluje striebro, skúsim ich, ako skúšajú zlato a on bude vzývať moje meno a ja ho vypočujem. To znamená, že predtým, než ľudia rozpoznajú,
že to je Ježiš Kristus, bude vyliatý duch milosti, bude vyliatý duch modlitieb, pretože doteraz je Izrael v stave duchovnej únavy. Myslím, že sa to hovorí hibernovaný stav, dobre hovorím? Myslím, že sa to takto hovorí, to není podstatné. To znamená, že sú apatí, sú úplne akoby vedľa. Tohto ducha odstráne, vidíte, to vidí aj do Nového zákona, to hovorí, že aj my, keď sme pod nejakým omámením. No a teraz si povieme kľúčovú kosť, aby sme tomuto porozumeli, lebo keď čítate 5 krokov k úspešnému životu od niekoho na YouTube alebo kde, tak to len strelí niekto tam, ale Derek Prince systematicky vysvetľuje, ktoré proroctvo treba ako, kedy a kde vysvetliť. V kontexte prečítam len Matúš 24, 30, ktorý hovorí o tomto a tuto to už niekde ukončím, túto prvú časť. Matúš 24, 30 je napísané nasledovne. Vtedy sa ukáže znamenie syna človeka na nebi a vtedy budú plakať všetky pokolenia zeme a uvidia syna človeka prichádzajúceho na nebeských oblakoch s mocou a slávou. Na tomto vidíte, že Ježiš tam príde so všetkými staro aj novo zákonnými svätými, fyzicky sa navráti na olivový vrch, zasiahne, ako som vám hovoril, nastanú geopolitické, geografické, neviem aké zmeny, a zastane sa Izraela. Otázka je, že aký to bude znak na zemi. Pozrite sa, mnohí hovoria, že to bude kríž, to vôbec nie je napísané, to nikto nevie. Voľaké znamenie to ale bude, to ale nevieme. A v tomto momente príde k tomu, že Ježiš zoberie toho ducha únavy z Izraela a viete, nad čím začnú plakať? Preto hovorím, že prvý je plač, až potom je radosť v kresťanstve. Budú plakať nad tým, ktorého prebodli. Zrazu sa im zasvieti, že toto je ten Mesiáš, ktorý tu bol pred 2000 rokmi a až teraz Boh zobral toho ducha únavy a oni rozpoznajú, že Mesiáš, ktorý nás zachránil, je Ježiš Kristus. Takže teraz vám poviem ešte tú chrbtovú kosť proroctiev. Zostaneme Matúš 24, verše 6 až 8. A všimnite si, že toto sa už začína diať teraz. Lebo niektorí povedia, že ešte je ďaleko druhý príchod Ježiša Krista, ale keď to čítame v kontexte, tak vidíte, že vôbec to nie je ďaleko. Je to veľmi blízko. Čo keď to je otázka už len pár rokov? Budete slýchať o vojnách a chýri o vojnách. Hľaďte, aby ste sa nestrachovali, lebo toto všetko sa musí stať, ale ešte nie je koniec. Lebo povstane národ proti národu, kráľovstvo proti kráľovstvu, bude bývať hlad, mor, zemetrasenia budú miestami a toto všetko je len počiatok prepôrodných bolestí sveta. Z tohto vidíte jednu vec, že zbrojenie dostane také obrátky, nevidíte to už teraz náhodou? Že také šialené peniaze idú do zbrojenia. A ja vám chcem povedať, mnohí ľudia spravili z politiky evanjelium. Nech ťa vôbec nevytáča z miery, čo kto na to hovorí. Jedni sú za to, druhí proti tomu. Viete, čo Biblia hovorí? Že to nastane, že krajiny budú šialene zbrojiť. A vieš, čo to je odkaz pre teba? Nebuď vyvedený z miery. Nebuď z toho vyvedený miery, lebo politici ani naši nevedia. Oni sa len, viete, prečo sa robia múdri? Lebo nikto nechce čítať túto knihu. Ale my ako kresťania čítame túto knihu a táto kniha hovorí tebe ako kresťanovi, že buď triezvy. A z čoho máš byť triezvy? Na základe toho, čo Biblia hovorí o konci sveta. Vo svete nastane panika, bude šok, ľudia budú šaleť, ale pre teba to znamená buď triezvy, nebuď z toho vyvedený z miery. A ja som prekvapený, ja neviem, koľko stojí jedna stíhačka, keď sme kúpili F-16 teraz, koľko, možno, že jednu nemocnicu by sme za to postavili. To je jedna stíhačka. Také šialené peniaze. Ale všimnite si, celý svet začína zbrojiť. Čo to ukazuje? Že sa to blíži. A že to nebude o 200 rokov. Ďalej, vo vojenskom konflikte nebude ani jeden účinkujúci nazvaný spravodlivý. To môžete aj dneska vidieť. Spravodlivý je, viete kto? Svätý Boží. Ty sú spravodliví a kto je spravodlivý, či si pripravený na vytrhnutie. Preto som vám hovoril tak trošku tvrdo a drsno, že viete, ja som váš pastor
A mne, ja nechcem povedať, že mne je jedno, koho ideš voliť, mne to je jedno. Len ja budem bojovať s tebou dovtedy, lebo ja chcem, aby si bol spasený a nechcem, aby skrze politiku ťa démoni zničili. Lebo démoni vedia ľudí zničiť skrze politiku. Tie hlúpe názory všelijaké a voľby odídu, ale ty ostaneš zaseknutý a ja to nechcem dopustiť. Ja sa chcem pýtať, či si pripravený na vytrhnutie a nie, či sa díváš na toho politika tak alebo tak. Mňa to v podstate nezaujíma. Zaujíma ma to, aby sme sa mali tu dobre, ale nezaujíma to, ak stratíš vytrhnutie, tak ma potom nezaujímajú tvoje politické názory. Dobre, takže buďme triezvi, blíži sa to, zbrojenie naberá šialené otáčky a Biblia hovorí, že toto sa začne diať pred koncom. Dobre, to bol taký prvý blok, ktorý som chcel povedať. Druhý nadviažem na Nehemiáša 8. kapitolu. Ja som, minule sme čítali Nehemiáša 8. kapitolu a považoval som to za uzavreté. Znova to Boh oživil asi štvrtok alebo v piatok. Takže znova sa pozrieme na Nehemiáša, ale už to nebudeme čítať, len vám poviem také nejaké nové veci, ktoré ma oslovili. Keď sa pozrieme na Nehemiáša, tak vidíte, že to je človek, ktorý prijal Božie bremeno. Prijatie Božieho bremena má jeden prejav, modlitbu. Bremeno vieš uviesť do praxe iba skrze modlitbu. Viete, že čo je to? Boh dá do teba to bremeno, ktoré nesie on. A Boh je napríklad z niečoho smutný alebo nešťastný. Vloží to do teba, ty zistíš, že tí ľudia sú kvôli tomu smutní, ale oni nevedia, prečo sa majú zlé. A ty sa začneš za tých ľudí alebo za tie veci prihovárať, lebo chceš ľuďom dobré, lebo Boh chce ľuďom dobré. A ty to pretransformuješ do svojich modlitieb. Čiže prvá kapitola Nehemiáša, nemusíme to pozerať, ale to poznáte, zachytáva duchovné hlbiny tohto muža. Zaujímal sa nielen o seba, zaujímal sa o ostatných. Viete, že ho to úplne šokovalo, že bol na veľmi vysokom poste, politickom, mal sa veľmi dobre. Ako Tomáš hovoril, mňa si šokoval s tou zbierkou, ale v dobrom slova zmysle, lebo áno, my sa máme neuveriteľne dobre. My sa máme neuveriteľne dobre. A voľako nám to nedochádza. Tak ďaká Bohu aj za to, čo si povedal. Takže tento muž bol z toho šokovaný, čo sa dialo. A vidíte, že v slzách vylieval srdce pred Bohom. Budeme hovoriť o tom, že keď kresťan chce zažiť radosť, to není tak, že si bol vo svete a tu sa naplníš Duchom Svätým a skáčeš od radosti. To ti nevydrží nikdy. Vždy tam je plač. Pokiaľ tam není plač alebo zúfalstva, teraz nie z toho, že si zdecimovaný, že si šokovaný, čo si žil, alebo si šokovaný z toho, čo ti Boh odpustil. To je šok. Až tedy vojdeš do radosti. Modlil sa a postil sa a vyznával zástupne hriechy. Neviem, či ste takéto niečo zažili a Nehemiáš pripomína Bohu jeho vlastné slová. Biblia niekde napísané, že nedajte mu pokoja, pokiaľ nepostaví Jeruzalem chválou na zemi. Neviem, volať v žalmoch je to napísané. Čo to znamená? Znamená to, že v tvojom vnútri ožijú tie správne Božie vyhlásenia, zrazu zistíš, že sú aktuálne, začneš sa ich modliť a ty vieš, že si zobral Božie bremeno a že si v tom originálnom stave, v ktorom ťa chce Boh mať. Ďalej, keď sa pozrite na Nehemiáša, tak vidíte biblický model vodcu. Nehemiáš bol muž odvahy, Nehemiáš bol muž zásad, bol muž múdrosti, muž bezúhonosti a zároveň vidíte, že to bol muž, ktorý bol plný súcitu s utlačovanými. Že aj tam, keď sa navrátili do Jeruzalema, videl tam veľkú sociálnu nespravodlivosť a jednoducho zasiahol a povedal, lebo tam to išlo na úžeru všetko už. Vlastných a dneska celý svet beží na úžere. Všimli ste si? Včera vyhrala jedna pani v Čechách súd s jednou bankou a to môže spustiť celý proces. Splatila skôr, nie hypotéku, volakú, ak sa to povie, úver. A banka jej dala za to pokutu. Čo je bežné. Prečo? Prečo ti dajú pokutu? Lebo chcú mať úroky z teba stále. A ty to zaplatíš, dáš im to a prvýkrát súd dal zapravdu tej žene. Toto môže spustiť celý domino efekt. Chcem ukázať, samozrejme podnikanie je o tomto,
Ale keď si zoberete rómske osady, alebo celkové svet je postavený na úžere. Áno, dáme ti niečo, ale není to, ako aj dneska, keď vidíte, že sa zbranie dodávajú. Prosím vás, to není, že strico sám je bohatý, alebo strico neviem, aký je dáva. To je všetko niečo za niečo. Celý svet je na tom postavený. A vidíte, že tento muž odvahy sa postavil a spravil veľké poriadky. O týždeň budú u nás voľby. A všetci politici majú nejaké silné stránky, keď si všimnite, každý vystihne tú podstatu, v ktorej sa on vidí, ale môžete vidieť, že všetci politici sa prezentujú ako Nehemiáš. To sú muži odvahy, zásad, múdrosti, súcitu s utlačovanými. Máš dojem, keď počúvaš každého, že skutočne mu ide o toto? Ja ti hovorím nasledovne. Študuj Bibliu, študuj biblických vodcov a Boh v tebe rozsvieti jedno svetlo, vyformuje rozpoznanie, vyformuje videnie o tom, kto o tom hovorí a kto čo robí. A toto sme dávali dôraz aj na stredu. Ľudia opovrhujú Bibliou, nie len politici, ale svetskí ľudia opovrhujú Bibliou, štandardami, oni povedia, že majú svetlo, preto nebuďte prekvapení, že tzv. Múdri ľudia, ktorí si oni o sebe hovoria, budú voliť úplne bezcharakterných ľudí. Pretože človek naletí na sľuby, socializmus takto začal, že aké to bude skvelé, aké to bude dobré. A fakt dali dobré myšlienky, že tu nebudú vykoristovať, že jeden nebude fabriku riadiť, ale bude to všetkých nás. Ako ľudia mali dosť toho tej nespravodlivosti a doniesli ešte horší systém ako predtým. Ale ľudia vždy skočia na nejaké pekné sľuby. Preto ti ja dávam otázku nasledovnú. Koľko si za posledný mesiac z toho Biblie prečítal, napríklad o Božích vodcoch, a možno máš v maličku všetky programové vyhlásenia všetkých politických strán. Ako nečuduj sa, že budeš voliť vedľa. Tvoje rozhodnutie bude úplne vedľa. Len z toho, podľa tvojich emócií, alebo kto čo napísal, ale ty ako Boží človek, vieš, ako máš hodnotiť? Podľa svetla, ktoré Duch Boží do teba dal. Duch Boží, a ako sa postupne formuje to svetlo vo mne, aj v tebe, že počúvame pravdy Božieho slova, vnútro nasiakava, to zlé odpadáva a nevieš, ako sa rozhodne, že toto je to správne. Toto je formovanie podľa Božieho slova. Ďalej vidíme, že Nehemiáš 8 až 10 ukazuje jedno veľké prebudenie a obnovu, po ktorom ja túžim. To je tiež i mimochodom 7. mesiac v Izraeli, to bolo pred 10 dňami výročie toho. A teraz si zoberte, 7 dní v týždni, 6 hodín denne pozorne počúvali Božie slovo. Ľudia úprimne, bez hnevu, na vás aj na mňa. My máme problém 2 hodiny počúvať. Je tak? Je to svetlo, teplo, príjemne. Teraz príde skvelý učiteľ Andre Flies. Bude mať 2x po 3 hodiny. Počúvaj svoje, nie že srdce. Viete, koľko výhovoriek bude, prečo sa nedá, a čo všetko mám, a nevyšlo mi to, a nedalo sa to. Nie, ľudia, my musíme si povedať jednu vec. To prebudenie, ktoré bolo za Nehemiáša, bolo tak úžasné, že túžme potom. Nemáme to. My máme dosť jednu kázeň na 2 hodiny na celý týždeň, nám to bohate stačí. Títo ľudia počúvali 6 hodín denne, 7 dní, takto vonku, pršalo. Fúkalo a oni stáli vonku a oni stáli. To ukazuje jednu vec, keď Duch Svätý zostupí. Tak vie zmeniť poslucháčov, že úplne sú hladní a potom to túžme. Ja som to nepovedal preto, aby som niekoho tu zosmiešnil ani seba, lebo keď si to zoberieš, nemáme to. Máme takéto niečo v sebe? Absolútne to nemáme. Že by sme chceli 6 alebo 7 dní po 6 hodina. Na koniec koncom tam všetci stáli. My tu sedíme, všetko tu máme, záchody, kávu ti tu spravia, ovejú ťa, dieťa ti postražia, aj tak sa nedá prísť, aj tak sa nemôže prísť, aj tak som nemohla prísť, aj tak mi do toho niečo prišlo, chápete? Lebo tam je jedna vec, není tam túžba, není tam hlad po Bohu. A keď Boh dá takýto hlad, tak potom, ja vám poviem, toto je to šťastné kresťanstvo. Potom vidíte, že Ezdráž mal po pravici 6 a po ľavici 7, to neviem, čo môže znamenať. Mimochodom, to sú dneska tlačovky, všimnite si, dneska tlačovky okúkali od tohoto. Kedy si sa postavil niekto a povedal, dneska nech robí kdokoľvek tlačovku, vždy sa postaví vodca a za ním stojí tá prepuť, ktorý, sa musím nevať odlieskať, áno, túto stáli leviti, lebo to malo určitý význam. Keď Ezdráž čítal Božie slovo,
ľudia začali padať do kolien. A to nebolo naučené niečo, niečo liturgické, akože zazvonia, klakneme si, zazvonia, zvihneme ruky. Ľudia padali do kolien. Čo to znamená? V Žalme 29.2 sa hovorí, že kláňajte sa Hospodinovi v ozdobe svetosti, alebo traste sa pred jeho tvárou. To je to najsvetejšie stretnutie, keď Duch Svätý zostupí a oživí Božie slovo tak, že padneš do kolien. Možno sa ti to stalo a možno sa ti to nikdy nestalo, ale ak sa ti to nikdy nestalo, tak ti to prajem už aj dneska. Keď som ja zažil to moje stretnutie s Bohom, jedno z tých prvých stretnutí, čo som mal doma, ja vám poviem, čo bolo prvé, že som padol ako potiatý, ale ja som bol 24-ročný vyšportovaný chalan. Mňa dvaja nevedeli zhodiť a nie, že sám padnem. A prečo som ležal na zemi a kaluž slz bola podo mnou? Kto ma presviečal? Kto mi poukazoval? Viete čo? Lebo si sa stretol s ním. A to je také niečo, že sa stretneš s ním, že padneš a si hotový. Toto je stretnutie so svetosťou. Toto bolo za Ezraša. Stretnutie s ním. Ďalej, leviti vysvetlovali a nech sa stane to, že ty sa staneš levitom, a budeš novým ľuďom vysvetľovať, čo ďalej. Prečo im to vysvetľovali? Lebo to boli exulanti, ktorí sa vrátili zo zahraničia, to nazvime, a oni už nerozumeli hebrejsky. Ale Biblia je napísaná hebrejčine. Ich jazykom bola aramejština. Včera som to hodil do kalkulačky. To bolo 142 rokov od pádu Jeruzalema. 586 bolo zajatie posledné a toto bolo roku 444. Viete, koľko to je? To je tak, ako čo bolo u nás roku 1881. Pamätáte si, čo bolo 1881? Keby sa tvoji prapredkovia, 4 generácie, odsťahovali do Srbska alebo niekde a potom prídeš na Slovensku. Už ani nevieš, čo tam bolo. Toto boli oni. Títo exulanti sa vrátili a oni nevedeli, čo to je. Takže leviti tam boli preto, aby tlmočili z hebrejčiny do aramejčiny a potom ďalej, aby Božia reč sa dostala do každej oblasti. Aby ho jej rozumeli a aby to dobre aj aplikovali. Teraz sa vrátim ešte do toho Nehemiáša, do 8. kapitoly, verš 9. Potom riekol Nehemiáš, a on bol Tiršata, kňaz učený v zákone, tento deň je svätý Hospodinovi vášmu Bohu, preto nesmuťte ani neplačte, lebo plakal všetok ľud, keď počuli slova zákona. Teraz sa dostanem k jednému bodu. Zažil si toto niekedy? Ak nie, ešte si nečinil pokánie. Ja nehovorím, že musíš rumázgať, aby všetci videli, ale ak si toto nezažil, možná si sa znovu zrodil, ale ty si sa ešte neobrátil. Lebo toto musí prísť. A z čoho plakali? Boh oživil skrze Ducha Svätého kázané Božie slovo a človek sa zrazu zbadá. Veď ja robím všetko iné, len nie to. Som vám hovoril môj príbeh. Ja som chodil do kostola, robil som všetko, všetko správne a cítil som sa správny. Boh mi ukázal život ako na kinofilme a povedal, Jano, toto si ty. Pár sekúnd to trvalo. V momente som ležal. Toto je stretnutie s ním. Toto je stretnutie. Nemusí to takto prebiehať, ale pokiaľ si toto nezažil, aj túto začína obnova. Pozrite sa, sedíš, počúvaš Božie slovo, či už chladno, či nadšenie, či dovolíš Bohu, aby sa ťa dotkol alebo nedotkol. To záleží veľmi od teba, ako ty spolupracuješ s tým, čo ja tu teraz kážem. Ale nech sa ti stane to, že dovolíš, aby Duch Svätý oživil Božie slova do takej miery pre tvoj život, že padneš a že budeš plakať možno tu, možno doma. To je úplne jedno. A ja si myslím, že takúto obnovu kresťan potrebuje periodicitne zažívať možno každých 5-7 rokov minimálne, že taký šok, lebo vieme na seba v priebehu rokov všeličo nabaliť. Čiže prv tam je veľký plač a potom tam je, počkajte, verš 10, choďte, jedzte tučné, pite sladké a posielajte čiasky, kto nemá, nermúte sa, lebo radosť Pánova je vašou silou. Radosť Pánova neprichádza samotná, prv musí prísť pokanie, prv je plač. Toto chceme robiť tú sobotu, keď budeme spolu, keď budeme variť guláš, to znamená jedzte
tučné, pite sladké a radujte sa zo života. Aj toto je dôležité, sa naučiť takto radovať zo života. Plač znamená, že prišlo hlboké usvedčenie z hriechu, prišlo hlboké ukázanie duchovného stavu. Pravdepodobne čítali 5. Mojžišovu 28, alebo 3. Mojžišovu 26, kde je jasne a zrozumiteľné pomenovanie, keď sa správaš takto, takto a takto, príde požehnanie, a keď sa správaš takto, takto a takto, tak príde do tvojho života prekliatie. Dobré jedlo a radosť pánova, to som hovoril, stojí na zmierení s Bohom. Je tam prítomnosť Ducha Svätého, istota odpustenia, je tam obnovený vzťah a zistíš, že žiješ v súlade s Božou vôľou. Dobre, a teraz ideme k tomu gru. Prečo som hovoril o židovskom sviatku Deň zmierenia? To isté som vám povedal v Nehemiášovi, že činili pokanie a prišla tam radosť. Prečo som to hovoril? Lebo my sme takéto niečo zažili, ak si sa teda znovu zrodil. Aký je zmysel pokania a radosti? Má to jediný zmysel a to je nová forma života, ktorú máme žiť. Nová forma života. Chcem povedať, kresťanstvo není len o morálnej kvalite, že nehrešíš, necudzoložíš, nekradneš, nepodvádzaš a tak ďalej. Kresťanstvo je o niečom inom, lebo toto všetko môžeš dodržať a môžeš povedať úplne 100%, že sme neužitoční služobníci. Význam tohoto všetkého, čo som doteraz spovedal, je, že v tebe musí prebiehať nový duchovný život. Nový duchovný život. Ale duchovný život není, koľko si sa odmodlil a koľko si čítal Bibliu a či chodíš pravidelne, lebo toto je predpoklad. Môžeš toto všetko splňať, ale v tebe nemusí prebiehať žiaden duchovný život. Význam pokánia je, aby sa v tebe naštartoval nový duchovný život. A o čom je ten život? Je to o tom, aké jarmo na sebe nosíš. Jarmo je to bremeno, to je... Musíme to vysvetliť, to mali tie ťažné zvieratá, to je to, ako sa to povie, dali mu to sem na túto kosť a to zviera to tým ťahalo, áno? A potom skrze tie opraty, keď to bol, väčšinou to bol bík alebo silné zviera a opratami ho regulovali, to je to jarmo. Čiže duchovný život sa odvíja od toho, aké jarmo vo svojom živote nosíme. A vôbec není jedno, aké jarmo nosíme. A teraz otázka. Máš niekedy ako kresťan aj radosť? Daj si aj túto otázku. Ja nehovorím, že sa musíme smieť ako v jednej cirkvi, všetci ukazujú 32 bielých zubov. Ja si myslím, že takto to nefunguje stále. Ale daj si aj otázku, či si vôbec niekedy šťastný z Boha. A ak nie, v tebe neprebieha duchovný život. Duchovný život je výsledkom pokánia, stretnutia s pánom a to nie je, aby som ukázal, že čo som zažil, ale aby sa naštartoval vo mne nový duchovný život. Prečítam teraz Matúš 11. kapitola 28 až 30. Matúš 11. 28 až 30. Poďte ku mne všetci, ktorí pracujete, ste obťažení a ja vám dám odpočinutie. Vezmite moje jarmo na seba a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom a nájdete odpočinok svojim dušiam. Lebo moje jarmo je užitočné a moje bremeno je ľahké. Biblia tu ukazuje, že v živote človeka sú dve jarma. Jedno je to naše, to sú naše plány, ambície a potreby, ale toto jarmo môže byť niekedy tak ťažké, že človeka zlomí. Keď si mal možno 20, si si to neuvedomil, ale pozrite sa na mnohých ľudí vo vyššom veku, že to jarmo, ktoré, nazvime to, naložil život na nich, alebo ktorý si aj oni naložili, zlomilo ich život. Väčšina ľudí na tejto planete tak žije, že sú to zlomené osobnosti. Oni vypadajú, ako že podnikajú, alebo pijú, alebo športujú, alebo čo, ale človeka to zlomí, lebo jednoducho tie jarma vedia byť veľmi ťažké.
Viete, čo je tu zaujímavé? Boh hovorí, že chceš, aby som zobral tvoje jarmo? Ja ti pomôžem. Musíš zobrať to moje. To je ten vtip. Toto je to tajomstvo. Toto tajomstvo je také isté, ako keď sa Biblia hovorí, nescudzoložíš, nezabiješ, nepokradneš. Toto je to isté. Zober moje jadro. Tuto sa odvíja tá kvalita duchovného života, ktorý prebieha alebo neprebieha v tebe. Opakujem, to není o tom, že sa hodinu modlíš, čítaš Božie slovo a chodíš do zboru. Tam ešte nemusí prebiehať žiadna kvalita duchovného života. To je len zákonníctvo. Ale v jednom momente Duch Svätý musí naštartovať a to je tak, že Boh vloží bremeno do teba. A toto je krása kresťanského života, že prebieha život. Dievča, ženy, ktoré ste sa vydali, ako sa to deje? Každá chce mať, keď sa vydáš napríklad, tak chceš mať kuchyňu nie podľa tvojej mami, podľa susedy, ale tak, ako sa to tebe páči. Lebo je to tvoje, nie? To je normálne. Muž má svoju dielňu a nechce mať podľa svokra alebo podľa toho, ale to svoje. A toto je presne aj, čo sa týka jarma. Vlastné jarmo, čo ukazuje? Vlastné jarmo je také, že na človeka príde únava, ťažoby, starosti, vyčerpanie. Chcem vám povedať môj názor. Ja som teda, mám 60-ku, neni som ani ešte starý, ale už som neni ani 20-tník. Neviem, čo sa odohrávalo v minulom storočí, ale keďže som podnikal, tak v roku 2008 sa stala jedna vec, keď bola hospodárska kríza a vtedy sme si podnikatelia medzi sebou vymieniali názory asi 3-4 roky po tejto kríze a prišli sme na toto, že svet sa stal nevypočítateľný. Dovtedy si si vedel plánovať, kúpim si auto, mám takéto príjmy, leasing nastavím, takto všetko bolo vypočítateľné. Od roku asi 2001, keď Zurinda nastúpil do vlády, keď prišli reformy, svet u nás bol vypočítateľný. V roku 2008, ak zlyhala tá americká banka, tedy celý svetový finančný systém sa zrútil, odtedy sa stal svet nevypočítateľný. Doteraz to mnohí nerizdychali a viete, čo sa nastalo teraz? Teraz do toho prišli ďalšie krízy a tie krízy sa budú stále stupňovať. Toto je pred druhým príchodom Ježiša Krista. Čiže naše životy budú stále viac a viac nevypočítateľné a takisto tie ťažkosti budú nevypočítateľné a to, čo to znamená, že to jarmo ty nosíš, lebo ty musíš uživiť svoju rodinu, ty chceš zaplatiť, ty chceš mať niečo na účte a Biblia hovorí, že to je jarmo, ktoré neunesieš. Preto ti Boh dáva riešenie. Nos Božie jarmo. Chcete mať novú kvalitu duchovného života? Mnohí kresťania žijú takto a takto nežijú. Toto chcem, Pane, požehnaj ma. Toto som sa rozhodol, požehnaj ma. Toto som sa rozhodol, ochraň ma a toto mi daj. Amen. Všetko, čo som si ja naplánoval, ty si o toho, aby si ma požehnal, ochránil a uvoľnil mi cestu ako buldozer. Amen, haleluja. Ale to je tvoje jarmo. A tuto sa mnohí ľudia vyčerpajú a chcem vám povedať, ak ste v stave, že ste dlhoroční kresťania a už to ide o 10-5, vysoko pravdepodobne odpovede nasledovná. Ty nechceš zobrať Božie jarmo žiadne. Ty chceš Boha len na potvrdenie svojich názorov, ale to tvoje. To je ten záprah, ktorý si si ty povedal. Napríklad Boh mi daroval život. A čo som povedal piatok na modlitbách? Že ja by som Palovi ešte vedel pomôcť grilované kurence rozbehnúť. Ja to viem. Mňa by to bavilo. Ale mňa k tomu Boh nepovolal. A to je to moje jarmo. Ja by som vám mnohým vedel podnikanie pomôcť. Ale to je už len moje chcenie. Alebo, chápete ma? To není Božie jarmo, to není to, k čomu ma tu Boh zanechal. Takže chceš byť šťastný, chceš mať novú kvalitu duchovného života, musíš zobrať Božie jarmo. Čo je Božie jarmo? To sú Božie potreby pre tento svet. Možno to ja prežívam teraz niekoľko, asi druhý alebo tretí týždeň, Boh zapálil modlitebne jednu vec, ľudia, ja som tak šťastný, ja sa zavrám, ja sa modlím a žeravím. Ja som celé hodiny a modlím sa. Ja som zobral Božie jarmo. A to, je to šťastie. To je naplnenie života. Nehemiáš zobral Božie jarmo. Daniel zobral Božie jarmo, že zobral hriechy niekoho. Božie jarmo je, že vidíš, že má niekto potreby, modlíš sa, alebo mu hodíš nejakú stovku. A to je Božie jarmo. Vidíš, ja som pozbudzoval na modlitbách piatok, vidíte nejaké osoby, pozrite sa, pomáhame do Afriky. To je dobré. Vďaka Bohu, vždy to naplníme. Ale aj medzi nami ľudia sa z času na čas dostanú do finančnej krízy alebo ťažkosti.
Neboj sa, možná máš iba 20 eur, tak mu daj 20 eur. Možná máš 50, šmykni mu 50. Možná máš 100, šmykni mu to 100. A na druhej strane nechám by sa to zobrať. Alebo keď vidíš, že by sa ten človek trepal moc, tak mu to pošli takou formou, že nebude vedieť, že si to ty poslal. Že to prišlo z neba od niekoho a hotovo. A on to príjme od Boha. Toto sú tie jarma napríklad. Lebo darmo chceme zachrániť svet, keď nezachraňujeme svojich vlastných. Tým nehovorím, že toto je našim cieľom, ale toto sú tiež jarma. Ja ti poviem, toto spravíš, taký životný pocit radosti príde do teba, že ani 100 kilov krkovičky ti to nevynahradí. Taká radosť príde. Vieš prečo? Lebo si zobral Božie jarmo. Alebo sa za niekoho pomodlíš. Boh ti vloží to jarmo. Takže teraz sa pýtam, denný zážitok. Je radosť byť pre teba kresťanom? Občas si skontroluj, ľudia, či si vôbec niekedy šťastný ako kresťan. Skontroluj si to. A či máš dobrú náladu niekedy vôbec? Lebo mnohí kresťania roky nemajú náladu a roky vôbec nie sú šťastní. To je tým, že nežiješ životný štýl, nepriebieha v tebe duchovný život. Potom treba preskúmať, či je duchovný život na požadovanej úrovni. Možno Boh od teba už dávno chcel, aby si zobral niečo od Boha, čo ti on dáva, ale ty máš stále plnú disketu svojich názorov, svojich náhľadov a svojich nápadov. Musíš vypnúť a začať sa modliť. Pane, čo je tvoje jarmo? Tam prichádza ľahkosť duchovného života. Život pod zákonom je zlý. Môžeš sa naplniť občas Duchom Svätým, všetko dodržuješ, máš pôsty, modlíš sa, dávaš desiatky, si milý k ľuďom, ale život nie je ľahký. Vieš prečo? Lebo nemáš jarmo. Čo tu Boh povedal? Poďte ku mne, ktorí ste obťažení. Ja sa pýtam, kto nie je obťažený na tejto planete? Každý. Vezmite moje jarmo a učte sa odo mňa, lebo ja som tichý, pokorný srdcom a odpočiniete si, moje jarmo je užitočné, moje bremeno je ľahké. Hovorím, že po znovu zrodení, obrátení, stretnutí s Duchom Svätým musí prísť nová forma života, musí prebiehať duchovný život v tebe a toto je tá krása kresťanského života. Rímanom 8.14 je napísané, že všetci, ktorí sú vedení Duchom Svätým, sú Boží deti. Teraz poviem ďalší krok, ako k tomu dojsť. Som vám hovoril, že Duch Svätý je akoby tekutý. Vietor je tekutý. Voda je tekutá. Aj oheň môžeme nazvať, že je tekutý nejaký, že to není kocka, alebo trojuholník. Oheň plápola. A ide o to, aby nás Duch Svätý posúval. A bude ťa posúvať vtedy, keď budeš mať detskú mentalitu. Všimni si jednu vec. Ako si nadstavený. Ráno ideš a niekto chce od teba. Či nevidíš, že nemáš čas? Čo chceš zase odo mňa? Už som sa na tohto dal. Stále je človek tak zahladený na to, čo robí, na to svoje ja, dieťa vie, že nič nevie. Preto je poučiteľné. Keď žijete tak, že za 3 hodiny sa 5-krát viete pohádať, to som povedal, za 10 minút sa viete pohádať, to ukazuje, nie že keď si sám, keď si s niekým, že si kockatý, že ty si není tekutý. Tekutý neznamená, že nemáš názor, že budeš aj liberál, aj konzervatívny, aj horúcej studen. Nie. Tekutý znamená, že nebudeš stále ak ješko pichlavý. Aby všetci chodili takto okolo teba. Ja vám poviem aj teraz o politike, čo poznám ľudí, kresťanov, ktorí majú takto jednoznačné názory. Okolo nich musíš chodiť takto na špičkách. Ich sa stále niečo dotkne. Či povieš toto, či povieš toto, či povieš toto, či povieš toto. Všade je vojna. Ale na politiku takto raz neseká. To není tekutý človek. Preto neverím, že má Ducha Svätého. A preto verím, čo som povedal, že sú to ľudia plní démonov. A ty si daj pozor, aby takto démoni do teba nevošli. Detská mentalita opakom je napríklad, že môžeš byť tvrdohlavý. Že stále si zaseknutý jak foršňa. Stretnú sa dve, prečo napríklad niektoré ženy dve, tri nemôžu vyjsť? Ja vám poviem, lebo keď tam príde tá jedna, tak vždy je to len o nej. Vždy je to len o nej. No a koho to zaujíma stále? Alebo prídeš ty niekde a vždy je to len o tebe.
čo ty máš, čo ty prežívaš, čo ty potrebuješ, aké máš ty plány a čo teba bolí a čo ty nemáš a čo nevidíte, čo ja mám. Ako dobre, keď sa stretneš 2-3 krát, ale keď to je pravidelne, tak takého kamarátstva medzi ženami ani mužmi nič nezostane, lebo je to stále o tom, že je to stále o tej jednej osobe. Alebo máš stále svoj názor. A takto to vidím, a takto vidím umývanie riadov. A ja si to uvedomujem na sebe. Koľko razy mi darí niečo povie, okamžite mám odpoveď s predložkou nie. Predložka či predpona, to je jedno. Nemusíš vedieť slovensky, ale vieš, čo som povedal. Ani po slovensky nemusíš vedieť, ale to nie, že ona povie takto, nie, ja to vidím takto, túto vykopám jamu a potom po obede zistíš, že jama mohla byť len tam napríklad. A toto je tá tvrdohlavosť, že to vidíš hneď na niečom a túto sa musia ľudia... Dieťa nemá dirigovať. No dneska máte dobu, že deti dirigujú, deti nemajú dirigovať. Dieťa je preto dieťaťom, to je dobré dieťa, keď je poučiteľné. Dobre. Lepšie povedané, keď je rýchlo poučiteľné, ešte je to krajšie. Viete, čo je zlé a kedy nežiješ ako človek, ako som to nazval, že neprebieha v tebe duchovný život? Veď si to skontroluj niekedy. Že si veriaci a neustále máš zlú náladu. Neustále máš depresie, neustále máš sklamanie. Toto ukazuje, že neprebieha v tebe duchovný život. Detskosť je aj 100% dôvera. Detskosť, dieťa vie, alebo nemyslí si, že toho veľa vie. O tých krízach som už hovoril. A vám poviem, že kvôli tomuto vieme stratiť ľahkosť Ducha Svätého. Bremena. Bojíš sa o plat, či budeš mať plyn, čím zaplatiť a tak ďalej. To zaťaží človeka strašne. A čím ďalej ten svet bude komplikovanejší a horší. Biblia hovorí, že to odovzdaj. Odovzdaj toto jarmo. Napríklad nespávaš, že nevieš, či budeš mať robotu novú. Nespávaš, či budeš mať čo zaplatiť. Nespávaš, že máš diagnózu zlý. Toto sú jarma všetko. A Boh hovorí, chceš, aby som ti pomohol, odovzdaj mi to. Pozor, ale prv hovorí, ale zober, čo ti ja dávam. To je výmena. Nám sa to zdá, že si bol neveriaci, ti bolo lepšie, a keď si veriaci, tak je to ešte horšie. Že nie, že sa ti odľahčilo, ale ešte sa treba modliť, ešte treba čítať, ešte treba peniaze dávať, ešte treba do zboru chodiť, no viete čo, dajte mi pokoj aj s takou pomocou. Ale takto to funguje. Boh hovorí, chcete pomôcť? Áno, tak toto je vážené. Zoberte moje bremeno. Zober to, neboj sa. Je užitočné a ľahké. Ťažoba tvojej budúcnosti ťa vie zničiť. Pozrite sa, ste tu mladé rodiny. Mladé rodiny máte svoju ťažobu. Starší ľudia sú tu, tí majú svoju ťažobu. Boja sa chorôb, boja sa všeličoho. Chorlaví ľudia majú svoju ťažobu. Každý máme nejakú ťažobu a preto Boh hovorí, prídi, odovzdaj tú ťažobu a zoberte moje bremeno a tvoj život bude ľahký a znesiteľný. Dobre, čiže toto bola druhá etapa, ktorú som hovoril. A teraz tretia, Jozua, 14. kapitola, budeme hovoriť o ceste viery a víťazstva. Jozua 14. Peter, prečítaš to? Jozua 14, 6 až 15. A synovia Judovi pristúpili k Jozuovi v Gilgale a Kálev, syn Jefúneho, Kenisky mu povedal, ty vieš o tom, čo hovoril Hospodin Mojžišovi, mužovi Božiemu, o mne a o tebe v Kádeš Barneji. Bolo mi 40 rokov, keď ma bol poslal Mojžiš, služobník Hospodinov, z Kádeš Barné prešpehovať zem a doniesol som mu odtiaľ správu, ako som o tom myslel vo svojom srdci. Lež moji bratia, ktorí boli odišli so mnou hore, zmalatnili srdce ľudu, ale ja som celé nasledoval Hospodina svojho Boha. A Mojžiš prisahal toho dňa, povediac, prisahám, že zem, po ktorej chodila tvoja noha, bude za dedičstvo tebe a tvojim synom až na veky, pretože si celé nasledoval Hospodina môjho Boha. A tak, teraz hľa, Hospodin ma živil, tak ako hovoril. Toto je už 45 rokov odtedy, čo to hovoril Hospodin Mojžišovi a čo chodil Izrael po púšti. A teraz hľa, je mi dnes 85 rokov.
Ešte som i dnes taký silný, ako som bol v deň, v ktorý ma poslal Mojžiš, aká bola moja sila vtedy, taká je moja sila i teraz. Už či by bolo ísť do boja, a či ináče výjsť alebo prísť. Preto mi teraz daj tento vrch, o ktorom hovoril Hospodin toho dňa, lebo veď si ma ty počul toho dňa, že sú tam Enákovia a veľké mestá opevnené. Azda bude Hospodin so mnou a vyženiem ich, tak, ako hovoril Hospodin. A Jozua ho požehnal a dal Hebron Kálefovi, synovi Jefuneho, do dedičstva. Preto sa dostal Hebron Kálefovi, synovi Jefuneho Kenického, do dedičstva a je tak až do tohoto dňa, pretože celé nasledoval Hospodina, Boha Izraelovho. A Hebron sa volal predtým Kiriat Arbe, toho veľkého človeka, ktorý bol medzi Enákmi. A zem mala pokoj od vojny. Som sa veľce smial, ak si čítal, tak zasekáva, no. No, takže Jozua, teda je tu o Kálefovi, a to je tretia časť, čo dneska chcem do vás dostať, je to, že tento Kálef ukazuje na cestu viery a cestu víťazstva. Je dôležité chodiť 10 ročia. Dôležité je chodiť 10 ročia. Viete, že on držal toto víťazstvo 45 rokov a nezabudol na to, čo mu povedal Boh skrze Mojžiša. 45 rokov to držal, ale nevidel to. Nestal sa cynickým zabludilcom, trpel kvôli chybám iných. Kálef sa mohol dostať do zasľúbenej zeme práve spolu s Jozuom a on 40 rokov, 40 je veľa. Ja som bol pred 40 na vojne. Bol brutálny socializmus. Čiže to je veľký časový úsek a za 40 rokov sa toho udeje v živote človeka neuveriteľne veľa. Chcem povedať o horkosti. Za 40 rokov sa na teba nalepí toľko horkosti až no. Horkosť a viera sa šíria rôzne. Horkosť sa šíri ľahko medzi ľuďmi. Keď chceš vieru šíriť medzi ľuďmi, musíš veľakrát s ním hovoriť, aby sa 2 gramy chytili, 3 gramy, 5 gramov viery na človeka. Kdežto stačí, že príde jeden horký človek a 10 nakazí za 2 minúty. Takto sa šíri horkosť. Však vidíte, že tí prišli 10 a nakazili niekoľko 100 000. Takže horkosť sa ľahko prenáša na iných ľudí a aj na tomto vidíte, že kde sa ľudia ľahko zgrúpia, preto som hovoril, že bolo pre mňa obdivuhodné, ako sme hovorili o pristupovaní k voľbám, že to nebolo z frustrácie, že to nebolo z horkosti, že to nebolo z nenávisti voči niekomu, ale že to bolo o hodnotách, ktoré sa teba na tom dotkli, na tom alebo na tom. A dneska, keď sa opýtate 98% ľudí, tak ľudia hovoria o horkosti a naštvanosti a na základe toho volia. A oni povedia, že sú takí politici. Stop, není to pravda. Takíto sme ľudia, alebo Derek Prince povedal, že vláda a parlament sú len takí, akí sú ľudia. Čiže tí ľudia, ktorí nadávajú na politikov, sú presne takí istí. Takýto je svet. Takýto je svet. Takéto je Slovensko. Keď ľudia nadávajú, že ty sú takí a takí, nie. Takýto sme my. A zase na to prišiel Derek Prince. Páči sa ti to, alebo nepáči, je to tak. Dobre, keď chceš vieru, musíš veľa investovať a na púšti bolo veľa dôvodov na horkosť. Boli tam horké vody, bol tam nedostatok mesa a boli tam same vzbúry. Prichytil si sa ako kresťan, že si sa zapojil do nejakej zbúry v cirkvi? Ja myslím, že každý. Na začiatku si bol taký nielimánek, si nevedel, čo je dobré, čo je zlé, ale ja si myslím, že každý v tej etape niekoľko rokov zistí, že v cirkvi prebieha veľmi veľa vzbúr a napríklad, keď si zoberieš, tak tam bola vzbúra Arona a Márie voči Mojžišovi, potom tam bola vzbúra týchto vyzvedačov, potom tam bola vzbúra, že spravili zlaté tela, potom tam bola vzbúra Korachova, Boh spravil taký zázrak, že zem sa otvorila a zaživa padli do podsvetia a na druhý deň tí ľudia, ktorí to videli, aký je Boh mocný, aj tak povedali Mojžišovi, ty za to môžeš.
Som vám ukázal, že takýto je človek a takéto je Slovensko, keď ľudia nadávajú, že akej krajine žijeme, akí politici. Nie, toto je pospolito Slovenska. Takáto. A preto som bol rád, že nečakal som to, priznám sa, že som to nečakal a bál som sa tej skupinky, preto som mal taký dlhý preslov, lebo som nevedel, čo z toho bude, alebo som prekvapený na tou kultivovanosťou, ja som bol šťastný úplne. Dobre, potom tam vidíte smilstvo s Moabkami, to znamená synkretizmus alebo pohanstvo. Čiže tých zbúr je dosť. Starší ľudia, keď si zoberete, všetci starneme. Všeobecne, čím vyšší vek, aj naša kultúra hovorí, že je to vek úpadku. Keď má človek 70 rokov, 60, už začína upadať, začína sa opúšťať. Viete prečo? Lebo berie sílu len z tohto sveta. Stretneš 70-ročného človeka, ktorý bol riaditeľ a už len takto ide, ťaha nohy, pije alebo čo. Prečo? Lebo ide súlade s tohto svetom. Ty si iný človek, to ti musí dojsť, ale vážený. Musí prebiehať duchovný život v tebe. Kálev mal 85, to je dosť. 85 je dosť a na dôchodku bojoval s enákovcami, to boli tie hybridné bytosti. Bol verný, bol silný a mal naplnený život. Chceš žiť takýto život, aby keď pôjdeš na dôchodok a budeš starý, aby si nebol len taký ošuchtaný detko alebo babka, ale nadával, aká je tu poisťovňa a ako sa tu štát nestará a aké tu je zdravotníctvo. To je o tomto presne dneska. Ľudia len brblú. A keby si im dal aj zlato, aj tak budú brblať, lebo ten problém je ich v srdci. Chápete? Keby im dal, ja by som bol za to, keby boli dôchodky 5-krát také. Nič by sa nezmenilo. Píšte si. Ľudia by nadávali rovnako. Lebo v srdci je ten problém. Koľko ľudí, ako ty si mal, Tomáš, k tej zbierke. Fakt, mrazničky plné, chladničky plné, oblečenia už ani nevieš, potrebuješ ďalšie skrine dokúpiť. A čo, ešte 10 skrín, že budeš mať toľko sukni, alebo toľko topánok, 50, aj tak nebudeš spokojný. Chápeme sa? Lebo je to v srdci. Kálev bol silný. Takže ja ti toto hovorím a ja chcem toto. Ja sa modlím ešte minimálne 20 rokov, ale posledný týždeň som to predlžil, že mohlo by dobre aj viac. Lebo ja vidím, vidíte, aký som, že nenažratý, že ako je, že podajte niekomu prst. Ja sa, lebo vidím 85-ročných ľudí, že sú vitálni, že behajú, ešte s kosou behajú. Ja by som radšej s mikrofónom behal, nie s kosou, ani s osetorom, ale chcem žiť jeden zmysluplný, vitálny život. Áno? A toto je dobré. Všetky jarky nepreskočíš do týždňa. Niekto sa znovu zrodil a myslí, že preskočil jarok, že sa znovu zrodil a hovorí, haleluja, život je nebičko v papulke, či jak to, čo tá relácia, čo pozerám, keď varí tam ten kuchár. Takže nie, ten jarok nepreskočíme, všetky jarky nepreskočíme naraz, ale v živote je vždy nejaký jarok, vždy je tam nejaká bačorina a vždy to musíme preskočiť. Čo to znamená? Dopredu je len jedna cesta, tá je úzka. Dopredu ide len jedna brána, tá je ešte užšia. Čo je to brána? V bránach sa rozhodovalo, zajtra sa budeš rozhodovať. Aký duch prevláda? Otázka, kľúčová dneska. Prebieha v tebe duchovný život? To je kľúčové. Nie, či si veriaci, to sa ťa nepýtam. Nie, či sa modlíš, to sa ťa nepýtam. Nie to, či čítaš Bibliu, to sa ťa nepýtam. Ani sa ťa nepýtam, či chodíš do zboru, vďaka Bohu. Ale či prebieha duchovný, viete, čo je život? Že žiješ. Že je tam pohyb nejaký. Od niekoho, od niečoho niekam. Prebieha to v tebe? Ak áno, si na tom dobre. Ak nie, zober Božie bremena. Tam je problém. Problém je v tom, že stále máš Boha len ako razitkovača, aby potvrdil tvoje cesty. Tohto muža chcem, túto, takúto chcem, dievčinu za ženu, takéto chcem, takúto robotu chcem, takúto výplatu chcem, takýto dom chcem. Len takto prebieha. To není šťastie. Tam neprebieha duchovný život. To sú jarma, ktoré ľudí lámu. Ja poznám veľa podnikateľov, ktorí majú, viete koľko? Ani neviem, či 100-krát viac ako ja. Možná. Ja ich poznám, sa s nimi vyprávam. Ale myslíte si, že sú šťastnejší? To není v tom, že máš 100-krát alebo 500-krát viac. To není v tom. Aký duch v tebe prevláda? Či je v tebe život, alebo nie? A ti teraz si poviem, tvoja duša to brzdí. Lebo vieš, aký je v tebe duch, keď si sa znovu zrodil? To je ten istý duch, ktorý Krista vyniesol z hrobu. Ten istý duch, ktorého, keď by povedali, odvalte ten kameň a Lazar vstane. Ten istý duch je v tebe. Poviem to tak trošku hlúpo, že ty si katedrála. Ty si neni pajta.
a štyri hrdzavé klince ho držia. Ty si Božia katedrála, lebo ten istý duch prebýva v tebe. A ukončím to, či rozmýšľaš v zmluvách. Prečo toľko kresťanov odpadne od Boha? Lebo nerozmýšľaj v zmluvách. Boh rozmýšľa iba v zmluvách a ja sa veľakrát prichytím, že mne to nesedí veľakrát. Ja by som radšej rozmýšľal, akú mám náladu vtedy. A čo by som spravil podľa emócií. Ale potom našťastie tie intervaly sa skracujú, kedy sa dostanem do normálu. Musíme rozmýšľať v zmluvách. To nie sú rozprávky pre znechutených. To sú zmluvy. A ja sa ťa pýtam, napríklad, keď si kresťan, akú zmluvu si uzavrel? O peknom živote? Možno si sa znovu zrel len takto. Preto sa máš, ja ti poviem, pod psa. Vieš, akú zmluvu musíš mať? Tomi, počúvaš ma? Dobre. Peter? Dobre, musím zakričať na šiestich, aspoň by ste ma počúvali. Či si spravil zmluvu až na večnosť? Spravil si to, ak nie dneska. Čo to znamená? Že koniec budeš na večnosti. Ak to nespravíš, veľakrát ja môžem povedať, mňa udržala len zmluva. Moje emócie by ma hnali širým svetom. Ale zmluva ťa nepustí. A keď aj sa chceš otrhnúť ako divý bík, že sa rozvediem, že ukradnem, že ti vrazím jednu, alebo daj si tam, čo chceš, Boh ťa zastaví. A ti ukáže, počuj, ale toto není jednanie zmluvy, naspäť, kamoško, späť. Prečo ľudia, kresťania, spravia takto ľahko kroky? Lebo nemajú zmluvu na večnosť. Keby mal zmluvu na večnosť, napríklad, možno si ženatý a zahľadil si sa po nejakej Rosalinde. A potom zbadá, že počkaj, ale ty si spravil zmluvu so svojou ženou. Ako je možné, že si to dovoluješ? Keď príde duch omámenia na teba, tak človek je zblbnutý úplne. Ty si nespravil zmluvu na 15 rokov, že pokiaľ budeš mladý, pokiaľ budeš zarábať a pokiaľ budú deti malé, potiaľ budeme spolu. A keď to skončí, tak potom šejhaj a ideme každý svojou cestou. Toto není zmluva. Takže zmluva je až na večnosť a tá ťa udrží. Akú máš zmluvu? Mnohí ľudia odišli z cirkvi, ale my sa smejú, povedali, mne to je jedno, aj tak to bolo o ničom. To ti ukazuje jednu vec, že nespravili zmluvu na večnosť. Keď spravíš zmluvu, tá ťa nepustí. Ďalej, či je to zmluva života, alebo zmluva smrti. Niektorí spravia zmluvu so smrťou a preto sa majú na nič stále. Zmluva života je taká, že aj smrť bude porazená. A keď toto vložíš do srdca a za smažku spravíš vieru, tak sa stane nasledovné. Hokej sa hrá na tretiny. Prvá tretina tvojho života môže byť stav 0-3. Prehrávaš. Druhá tretina 2-4. Ešte stále prehrávaš. A tretia tretina môže byť 6-5. Víťazstvo. Náš život to sú 3 tretiny. To je koniec zápasu. Vtedy je koniec. Božie cesty niekedy nechápeme. Boh povolal Jozefa a ukázal mu, že koho spraví, ale jeho cesty Jozefa nenapadli, že jeho bratia mu vyvedú takéto veci. Vôbec ho nenapadlo, že bude v Egypte. Vôbec ho nenapadlo, že bude správny a Putifarka sa mu odvďačí takto. Ani ho to v sne nenapadlo. A vždy zachoval zmluvu, zachoval vernosť a dobre došiel.